Počasie je zvyčajne vďačná a ľahká téma nezáväzných konverzácií, ale v tomto prípade budeme hovoriť o počasí vážne a vôbec ľahko. Mám tu štúdiu našu meteorologičku Miriam Jarošovú, odborníčku na slovo vzatu, takže rozhodne bude o čom. Vítajú nás. Ďakujem veľmi pekne. Toto je 24 podcast, ja som Jano Mečiar a môžeme ísť rovno na to. Dnes nahrávame to v čo je dnes piatok, 25. marca, krátko popoludní, ano. vonku, mám pocit, je už takmer letné počasie. Tak do letnej teploty ešte pár stupňov chýba, pretože v meteorológii charakterizujeme letnú teplotu teplotou aspoň 25 stupňov Celzia ako maximálnu, to znamená najvyššiu dennú teplotu. Ešte nám čo to chýba, ale fakt je, že tento týždeň môžeme povedať, že jar sa rozbehla úžasnými teplotami. Teplota 23 stupňov Celsia už bola nameraná na území Slovenska, ale zároveň stále ešte máme nočné mrazy a veľmi zaujímavé sú rozdiely medzi nočnými teplotami, medzi minimálnymi teplotami a maximálnymi teplotami. Tieto rozdiely sú e, v priebehu tohto týždňa dokonca až na hodnote 30C, čo pre nás meteorológov charakterizuje, alebo nám tak hovorí, že tento vzduch je mimoriadne suchý, veľmi rýchlo sa prehrieva a tým, že sa veľmi rýchlo prehrieva, tak e, síce ráno vyrážame za povinnosťami s nejakými vetrovkami mhm. aj na juhozápade Slovenska, ale v priebehu dňa sa týchto vetroviek veľmi rýchlo zbavujeme. Čím to je spôsobené, odkiaľ sa ten vzduch zobral? Lebo takéto výkyvy nie sú snáď ani v zime, ani v lete. No, takéto marec, extrémne. Uh, marec je, aby som povedala asi jeden z najvhodnejších mesiacov na takéto veľké výkyvy, pretože naozaj ten vzduch sa uh, aj tým, že už je Slnko vyššie nad obzorom, intenzívnejšie svieti, dlhšiu dobu svieti, tak ten vzduch sa prehrieva a zároveň sa vysušuje. Ale fakt je, že sa k nám v uplynulých dňoch dostával suchý vzduch od severovýchodu až východu a v, v ňom sa vlastne tie relatívne vlhkosti vzduchu pohybovali aj pod 10%, percentami, čo už je teda extrémne nízka hodnota relatívnej vlhkosti vzduchu a preto možno po niektorí majú pocit, že majú vysúšené sliznice nosa, alebo že sa im ruky veľmi rýchlo vysúšajú a musia si ich krémovať a podobne, tak aj za toto mm -hmm. je zodpovedné toto počasie. Mm, čo to všetko, ak by sme si to možno vedeli nejak predstaviť, porovnať, ako, keď sa povie, že je takýto suchý vzduch, tak ja si možno predstavím, že skôr mi vyschne bielizeň vonku. E, áno, no. ale zároveň sa aj skôr e, unavíš e, a aj to nepôsobí to na teba, na teba dobre, pretože my ako, ako ľudia, sme teda, to nehovorím teraz ja, to hovoria lekári, nastavení tak, že pre nás je tá primeraná vlhkosť vzduchu 50-60 a táto nízka vlhkosť vzduchu spôsobuje naozaj takéto extrémne vysúšanie sliznic. Rýchlejšie sa ti dostanú do sliznic nejaké, niečo, čo tam nemá čo robiť. Nejaké vírusy, napríklad. No. A máš nejaké konkrétne namysly? No, nie, nie, tak že akože vírusy, vírusy všeobecne. A hlavne v, v bytoch alebo v domoch, ktorí toto nemajú vyriešené, sa musia používať zvlhčovače, aby sme vôbec mohli dýchať a aby sme mali pocit takého nejakého komfortu že sa môžeme pohybovať a robiť veci v, v takom tempe a v takom pohybe, ktorý je nám príjemný. No, toto sú také, povedal by som, že drobnosti tak. pre každodenný život, ale skôr možno väčší problém je v tom, že z takéhoto suchého vzduchu neprší. No, tak to je veľký problém. No. To je veľký problém, ale to neprší len u nás, alebo nielen my sme takto postihnutí. Postihnutá je celá Sredná Európa, dokonca aj Sever Talianska zažíva, by som povedala, veľmi veľké sucho, ktoré sa už začína prejavovať nielen tým meteorologickým suchom, ale začína sa prejavovať aj pôdnym suchom. Pretože tí, toho sucha máme niekoľko typov. Najskôr ti chýbajú zrážky meteorologické, potom ti chýbajú e, zrážky v pôde, potom ti môžu chýbať zrážky hydrologické, to je tá podpovrchová voda. Mm -hmm. No a potom, keď sa toto všetko tak akože nazbiera, tak s určitým, s určitým oneskorením sa začína prejavovať až socioekonomické sucho, ktoré vplýva veľmi nepriaznivo na uh, chod uh, celej spoločnosti. Hej, a od... vieš povedať, že v akom štádiu momentálne sme? My sme zatiaľ v tom, v tom prvom suchu, uh, v tom meteorologickom suchu. Máme lokality na území Slovenska, kde nám chýba uh, podľa... Uh, podľa jedného takého, by som to povedala záujmové organizácie, ktorá teda toto všetko sleduje, nielen u nás, ale napríklad mm. aj v Českej republike, tak chýba na podunajskej nížine až do 80 mm zrážok. Lokálne to môže byť aj viac. A nie je takto postihnutá len podunajská nížina, ale napríklad teda aj záhorská nížina, východoslovenská nížina a možno budeš prekvapený, ale napríklad aj oraváky súce napriek tomu, že tam mali kopy snehu cez, cez, zimu. tých 80 mm, čo si hovorila, aby sme si to vedeli predstaviť, to je 80 litrov na meter štvorcový? Áno, to je, keď si zoberieš nejaký ten kýbel, alebo tú krhlu, ktorou chodíš polievať, tak, a má tá krhla 25 litrov, tak, bratre, to máš tri krhle aj kúsok. Na každý meter štvorcový bolo štôrcev... treba vylieť, aby to bolo všetko ano, v poriadku. to bolo všetko v poriadku. No len toto sú veci, ktoré sa veľmi ovplyvniť nedajú zo strany človeka. Nie, toto, toto nedokážeme ovplyvniť. Toto dokážeme len starostlivo merať, pozorovať a upozorňovať na to, že takéto niečo sa deje. A upozorňovať nie tých polnospodárov, ktorí to vedia, pretože oni mm -hmm. sa v, tých, na, v poliach pohybujú a už teda z, Pozorujú, čo robia oziminy a kam budú dávať jariny. Ale treba hlavne upozorňovať štát, že nejakým spôsobom sa treb je potrebné sa postaviť k tomu, že naozaj sa blíži doba, kedy sa bude opäť naplno zavlažovať a bude sa zavlažovať všetko. Pretože jedným z tých dôsledkov tejto klimatickej zmeny podľa jednotlivých scenárov ktoré nám pravidelným spôsobom dáva najavo medzivládny panel pre klimatickú zmenu. To je tá známa skrátka IPCC, IPCC, áno tak je aj to, že bude chýbať voda v krajine na jednej lokalite a naopak na druhej lokalite e, bude tej vody veľa. Jednoducho dôsledkom toho, že sa atmosféra prehrieva, je nielen to, že dokáže do seba pojať oveľa viac vodnej pary a oveľa viac tej vodnej pary dokáže pri presune e, z bodu A do bodu B e, preniesť na iné miesto, kde to skondenzuje a spadne, ale hlavne bude nerovnomerné rozloženie zrážok. E, Dosiaľ to máme na území Slovenska, takže zrážky sa k nám dostávajú hlavne pri postupe atmosférických frontov, to znamená pri postupe teplého frontu, studeného frontu alebo okluzného frontu. Vtedy na území Slovenska pozorujeme zrážky, ktoré sú veľkoplošné, s rozličnou intenzitou. Ten teplý front je všeobecne podľa učebníc meteorológie na väčšej ploche, zaprší. Môže to byť síce slabšie, ale teda na väčšej ploche. Mm -hmm. Kdežto ten studený front, ten má zrážky striktne lokálneho charakteru, ale zase intenzívnejšie. V poslednej dobe sa ako keby prejavovalo, že hlavne tie teplé fronty nie sú už tak výdatné ako bývali a naopak tie studené fronty zase dokážu priniesť hlavne v letnom období pri svojom postupe cez Strednú Európu a cez naše územie veľmi vysoké zrážkové uhrny. Určite si mnohí spomenieme, že pri nejakej búrke spadlo za veľmi krátku dobu 60 mm zrážok, lenže tie zrážky sa nedokážu využiť. Áno, veď to je ten problém, že ono to síce je že by to mohlo ano, tú stratu pokryť, ale, ale spadne to naraz v priebehu dvoch hodín. Tak spadne to naraz a ešte tým, že tá pôda je treba vysušená, tak sa to chová tak, ako keby to išlo po igelite. To znamená, že zošuchne sa to po tej povrchovej časti mm -hmm. pôdy a nič sa do pôdy nedostane. E, ďalšia vec, končí sa nám zima, už sa, da sko končí, už sa nám už skončila, sa skončil. áno, oficiálne. Snech sneh sa zdá byť, že je problém, že to, že je teraz sucho, je aj následok toho, že v zime aspoň teda v južných častiach Slovenska v podstate skoro vôbec nesneží nesnežilo. Sice sem tam sa na našej najdlhšie pozorujúcej stanici v Hurbanove na Podunajske nížine objavilo v správach, že výška snehovej pokrývky, teda, mm. ale v duchu hesla, že padal, ale topil sa. To znamená, mm. že pozorovateľ ho videl, ale na zemi sa teda ten sneh veľmi nezohrial. Naozaj sneh v týchto južných častiach Slovenska absentuje. A to je tiež jeden z dôvodov, prečo to tu sucho je. Mnohí majú taký pocit, že, že sneh do nížin nepatrí. Ale naopak, sneh v nížinách, keď si tak zoberieme podunajskú nížinu, čo si zo zemepisu pamätáme, že to je taká tá najkvalitnejšia pôda a obilnica Slovenska a takýmto spôsobom teda je podunajská nížina charakterizovaná, tak sneh tu počas zimy vytváral vlastne základy vlahy na tie jarné mesiace. Ale tým, že sneh chýbal a Áno, nejaké zrážky sa vyskytovali. Malé, ale predsa len boli. Mm -hmm. Oni síce sa do pôdy dostali, ale tým, že zima bola teplá a veľmi veterná, tak sa vyparilo z tej pôdy ešte aj to, čo tam bolo nejakým spôsobom naakumulované a navzlívané z, toho, z tej podpovrchovej vody, ktorá na podunajskej nížine je celkom vysoko. Takže sa odparilo ešte aj to, čo by tam mohlo zostať. No, mne sa zdá z vlastných skúseností, ja bývam v podstate na začiatku žit, ostrova smerom od Bratislavy pred 12 rokmi sme si kúpili lopatu na sneh, lebo no. naozaj že snežilo, odvtedy sme ju nepoužili. No, ja mám áno. pocit, že toho snehu je naozaj reálne každý rok menej a menej a menej. No na severe by ti zase možno povedali, že ho je viac a viac. A to je tiež jeden z tých dôsledkov toho nerovnomerného rozloženia zrážok, ktoré sú, že na niektorých lokalitách tie zrážky máme a tým teda, že ten teplejší vzduch viacej vodnej pary skondenzuje a spadne. Takže kysúce orava majú sneh, aj mali sneh a už aj boli z toho sklamaní, nemali kam ten sneh jednoducho odpratávať. Dole na spomínanej podunajskej nížine alebo na juhu Slovenska či na Záhorskej nížine, to bolo so snehom priam opačné. No a e, zase podľa tých klimatických modelov, ktoré máme k dispozícii, sa oteplenie e, podpíše na snehu aj takým spôsobom, že lyžiarské strediská, ktoré ležia v nadmorskej výške cca 900 až 1000 metrov, budú mať v priebehu zimy problém so snehom, mm -hmm. nie len s tým prírodzeným, aj ale s tým aj s tým, s tým technickým, pretože e, tie podmienky, to nehovorím ja, to hovoria tie klimatické modely, by nemali byť vhodné na to, aby sa dlhodobo zasnežovalo a aby ten sneh dlhodobo vydržal. No, toto sme v podstate sa stále v súčasnosti, trošku sme zabrli aj do minulosti. Mm, sú toto všetko príznaky toho, že klíma, podnebie na Slovensku sa definitívne mení? No, všetko tomu, všetko tomu nasvedčuje, pretože uh, tú, tú klimatickú zmenu, lebo pozor, treba si uvedomiť, že máme termín klimatické zmeny a klimatická zmena. Klimatické zmeny sú zmeny klímy, ktoré sú spôsobené... Uh, prírodnými procesmi. To znamená, niekde vybuchne sopka, dostane sa veľa toho sopečného prachu do atmosféry, ten bude brániť prenikaniu slnečného žiarenia, etc. etc. Uh -huh. A potom máme klimatickú zmenu v jednotnom čísle. To je zmena, ktorú sme si spôsobili my sami, ľudia, svojou činnosťou. A naozaj dá sa uh, vidieť na niektorých meteorologických prvkoch, že sa menia, že sa nesprávajú uh, štandardne, ako sme boli zvyknutí, mm -hmm. ale že tam teda vidieť uh, nejaké neštandardné zmeny, ktoré sú tu v priebehu, v priebehu roka. Najviac je to vidieť napríklad na teplote vzduchu, ktorá sa podľa klimatických normálov, to je 30-ročné obdobie, ktoré v klimatológii uh, je. 呀、uh。 charakterizované nejakými hodnotami meteorologických prvkov a navzájom sa dajú tieto klimatické obdobia porovnávať, respektíve hodnoty tých klimatických prvkov sa dajú porovnávať navzájom a je vidieť, že teplota vzduchu je ten najviac sa meniaci parameter, ktorý nás upozorňuje, že naozaj sa niečo s atmosférou deje. Hmm, vedela by si nejaký príklad dať? Viem, že tu mám. máš papier, kde máš zo pár <laughs> ano, takých čísel zaujímavých. Mám také číselka. E, napríklad. Leto je v meteorológii charakterizované od 1. júna do 31. augusta. To znamená júniul, august, keď si to tak porátame, to máme. 30, 60, 90, 92 dní. Áno, uh -huh. tak si predstav, že klimatický normál 1961 až 1990 bol charakterizovaný tým, že letných dní, to znamená dní, kedy bola maximálna teplota vzduchu aspoň 25C, tak takýchto letných dní sme mali v lete 746 Cca 75 uh -huh. Hej, ale... V roku 1981 až 2010 v tomto normále narástol počet týchto letných dní na hodnotu 83,9, mm -hmm. áno, teda asi 84. A klimatický normál 1991 až 2020 hovorí už o 91 dňoch. To znamená už to znamená celé leto, celé, leto, celé, leto, celé leto, celé leto. Je to vidieť aj na tropických dňoch, to znamená na dňoch, kedy je maximálna teplota na hodnote aspoň 30 stupňov Celzia, tak klimaticky normál 61 až 90, tam to bolo 19 a pol dňa co 20 za mesiace, dní. Áno, za tie 3 mesiace, ale v roku 1900, teda ten klimatický normál 1991 až 2020 34 dní, to znamená celý jeden mesiac. Mm, a to ešte to nehovoríme o vlnách horúča a Ojoj, veciach. to nehovoríme o takýchto veciach, mm. lebo uh, napríklad, ešte teda máme v klimatológii, aj, uh, aby, sme, aby sme odlíšili ešte úplne tie, že horúce dni, kedy bola mm. maximálna teplota 35 35°C a viac, tomu tak hovoríme zatiaľ uh, neoficiálne, že super tropické dni, mm. tak uh, v roku 1994 uh, mala stanica Dudince super tropických dní 13 za sebou. Mm -hmm. Takže 13 dní v toho leta si sa zobudil a vedel si, že bude 35,4, 37 aj niečo a podobne. Za sebou akože v, sebo, v, kuse, v, kuse, v kuse Dva Pred v podstate áno, boli takéto, takéto, takéto. takéto horúčka. No teploty sú ale uh, len... Uh, jedna, možno taká najciteľnejšia vec, Áno, to ktorá, si každý uvedomuje. Áno, ale tí, táto klimatická zmena sa prejavuje aj ďalšími vecami, ktorým sa hovorí extrémy počasia. Áno, že, áno. Tak, ako si spomínala, tie extrémne búrky, silný vietor a tak ďalej. Áno. Aj toto sa mení tu u nás na Slovensku? Uh, mení, sa, mení sa aj toto. Uh, tieto uh, tieto vysoké denné teploty si niekto môže povedať, že no však dobre vedie leto, veď. Akože mm. kedy by malo byť teplo, keď nie v lete, Lenže tie vysoké denné teploty sa premietajú aj do vysokej nočnej teploty. Áno? To je to, sú také tie tropické noci, kedy e, teplota neklesá pod 20 celzia. A keď si predstavíš, že e, my ako Slovensko nie sme na toto stávaní, to znamená, nemáme uh, na to nejaké uh, zariadenia, kde by si si to na noc vychladil tak, aby si si oddychol. Hej? Ne. Lebo ten organizmus si potrebuje oddychnúť, nemôže mať stále takúto vysokú, tú tepelnú záťaž. Uh, aj to vplýva na, uh, na také tie bežné choroby, ktoré máš, ktoré teda ani nemusíš vedieť, že si chorý, no. ale cítiš sa unavený, cítiš sa vyčerpaný. A čo treba starší ľudia, ktorí majú väčší problém s tou termoreguláciou, toto všetko pôsobí na človeka a keď sa to naakumuluje, tak si myslím, že by sme mali my ako spoločnosť, alebo teda tí, ktorí to celé posúvajú dopredu, začať myslieť aj takýmto spôsobom, ako urobiť tie priestory, kde sa ľudia pochybu, pohybujú aby tie priestory boli pre nich čo najbezpečnejšie, najosviežujúcejšie v takýchto horúčavách, aby ich ešte viac nevyčerpalo. No ale aby to nebolo ako, ja neviem, v Spojených štátoch, kde človek príde do obchodu a je v chladničke. Áno, to, tak no, dúfam, že to teraz, nie je. To je zase extrém. To je zase extrém. A, keď už hovoríme o tých extrémoch, zaznamenali ste ako meteorológovia aj zväčšený výsky takýchto extrémov počasie? Nielen možno na Slovensku, možno neviem, no, či sa globálne na to dá pozerať. Dá sa alebo na ako. to pozerať rozličným spôsobom, ale v rámci Európy sa zvýšila zvyšili tzv. tie vlny horúčav, to znamená prílev toho veľmi horúceho, vlhkého vzduchu, ktorý sa do Európy dostáva. A jedna z tých najhorších vln horúčav, čo bola v roku 2003, tak to som si poznačila. V roku 2003 v Európskej únii si vlna horúčav vyžiadala 40 tisíc mŕtvych a to boli takí tí priamy a bolo tam veľa umrtí, ktoré boli ako keby následne na, takýto, mm -hmm. na takúto vysokú teplotu reakcie. Možno sa natíska otázka, mm, dá sa povedať, že čo je príčinou toho, že sa tá klíma takto mení? Keby som to mala len tak jednoducho <laughs> povedať, tak my. My, áno. my. Lebo sa snažíme mať, veď kto by teda to nechcel, snažíme sa mať lepšie, snažíme sa tú spoločnosť nejakým spôsobom posúvať dopredu. Hej. Snažíme sa maximálne využívať to, čo nám zem ponúka a čo nám aj príroda ponúka. Ale ako si sme začali, začali všetko merať len hrubým domácim produktom a nezaoberáme sa tým, že čo príde po nás že či by nebolo lepšie ten hrubý domáci produkt zameniť za niečo iné, nie, nejaké iné meradlo. Myslím, že niekde majú, že index národného šťastia, šťastia alebo niečo hej, také, niekde tamto. Niekde Brunei alebo niekde Nároveň. tamto, alebo Buta. Niekde, niekde tamto teda majú. Či ozaj to nevymeniť e, za takýto spôsob, pretože keď si predstavíš, e, ako veľmi sme závislí na fosílnych palivách a na tom, aby sa... E, spoločnosť posúvala dopredu len podľa toho, koľko aut vyrobíme, koľko toho spotrebujeme a ako ideme ďalej, že či si sami nepilíme konár, na ktorom sedíme. Čo hovoríš na to, že to niektorí ešte stále sú schopní spochybňovať, že to nie je ľudská činnosť, že sú to prirodzené variácie. Ja neviem, pokiaľ len slnko je momentálne v úplne, že v min, na minimum minimálnej aktivite, no. čiže môžeme byť radi, že to ešte je takto, ako to je, ale pretože no. keby tá aktivita bola vyššia, tak by sme no, to zažívali zaží to Neviem, ako ich presvedčiť. Ozaj neviem, ako ich presvedčiť. E, zo začiatku e, viem, že keď sa začalo v 90. rokoch hovoriť o klimatickej zmene a začalo sa hovoriť o tom, že... E, že s nejakým spôsobom množstvo skleníkových plynov rastie že, sklení, že tento zhoršujúci sa alebo zvyšujúci sa skleníkový efekt bude mať vplyv postupne na, na teplotu. To sa najskôr hovorilo o teplote. Až mm -hmm. potom sa začalo do tých, do tých všetkých modelov dávať to, že, že čo všetko vlastne teplota ovplyvňuje. Hej? Že zrážky, v dôsledku toho, že sa inak budú rozkladať zrážky, tak sa budú posúvať klimatické pásma. Hej? Že sa budú posúvať klimatické pásma, tak sa tam nebude dať pestovať to, čo tí ľudia boli po stáročia naučení že sa tam pestuje. Mhm. Keď sa to tam nebude pestovať, čo tí ľudia budú robiť? Prídu tam iné choroby, iní živočichy, na čo tá spoločnosť tiež nie je zvyknutá. Takže zo začiatku boli aj, aj odborníci, ktorí hovorili, že mm, to nebude také, to také, nebude to, akože to sú len, to počujete trávu rásť a podobne, mm -hmm. ale podľa tej poslednej správy, ktorú teda ten medzivládny panel pre klimatickú zmenu dal, tak už aj, aj tí najväčší skeptici uznávajú, že naozaj ten, tá zmena, ktorá nastala, je tak veľká, že za to nemôže niekde vybuchnúť sopka, alebo, mm -hmm. alebo nejaký tektonický zlom, že to je ozaj naša, naša vlastná časť. Dokonca som niekde čítal, že ak to takto pôjde ďalej, že niektoré časti sveta sa môžu stať, stať úplne neobývateľnými. Že Áno. tam sa nebude dať jednoducho vydržať, existovať. Existo. Toto je zatiaľ Pakistan, Irak a Irán. Tam sú oblasti, ktoré sa už teraz vyľudňujú, pretože tam absolútne chýba voda. Voda je je podmienkou pre život. Nič tam nenarastie, nič sa tam, nemôžeš tam si nič dochovať, žiaden dobytok, takže ľudia odtiaľ odchádzajú. Veľmi veľký problém s vodou a s pestovaním akýchkoľvek plodín nastáva aj na niektorých častiach západného pobrežia Spojených štátov amerických. Tam už tiež sú vodné nádrže, ktoré, lode, ktoré sú tam zaparkované, sú na suchu a je vidieť razantný pokles hladiny týchto vodných nádrží. Veľmi Veľký problém bude časť Somálska, časť Eritreji, ktoré sa tiež stanú neobývanými časťami. Na druhej strane neobývanými časťami sa stanú aj pobrežia, napríklad krajiny Beneluxu alebo v blízkosti tá časť pobrežia Talianska, kde sú Benátky. Pretože tým, ako sa zvyšuje teplota, zvyšuje sa aj množstvo toho roztapaného ľadu, ktorý je a tým, že sa tento ľad roztápa, tak sa zvyšuje hladina svetových morí a oceánov a tie nízko položené oblasti sa stanú neobývanými práve kvôli tomu, že budú takýmto spôsobom, že sa vlastne dostanú pod vodu. No áno, toto možno by bolo aj celkom dobre vysvetliť, lebo keď sa hovorí o náraste, tak sa hovorí, že môže o 5,5 mm a tak. A to si človek povie, že čo sú to za no. nejaké zásadné čísla, ale ono to v skutočnosti je to trošku zložitejšie. No, e, zase teda sa v, v tej správe IPCC objavilo také číselko, že hladina mori a oceánov od roku 1900 do roku 2018 bol priemerný vzostup o 20 cm mm -hmm. a za e, obdobie 2006 až 2018 bolo pozorované tempo nárastu o takmer 4 mm za rok. Niekomu sa to môže zdať málo, ale sú krajiny, ostrovné krajiny, ktoré sú takmer na hranici mora, napríklad Kiribati, a tento ostrovný štát má pekne zapichnuté na pobreží e, tabulky s rokmi, e, ktoré vlastne hovoria, že v tomto, v tom roku, ktorý je na tej tabulke, sa tá morská voda dostane po tuto hranicu a potom po túto hranicu. To sú už krajiny, kde to majú na vlastnej koži a vidia, že sa im postupne ich priestor, v ktorom boli naučení žiť a pohybovať sa, že sa im postupne zmenšuje a hľadajú, kam by sa mohli už reálne vysídliť a začať žiť na No, ty si spomínal aj ten Benelux. Holandsko je taký ale, príklad. Toto ale, je ako Kiribati, je pre nás veľká To je dotyka, ďaleko, ďaleko. Ale, ale, ale Holandiane už, už teraz bojujú s tým morom. Vďaka tomu, že majú peniaze a techniku, tak ho tak zatiaľ držia. Držia, držia. Ale dokedy? Ale... No toto je zase tiež taká otázka, že dokedy. No, keď sa, to, keď sa nestabi, ne, nezastabilizuje v zostup teploty na takých tých primeraných 1,5 stupňa Celzia, čo už vieme, že to nebude, ale keď sa to teda nezastabilizuje na 2 stupne Celzia, tak Holandiania hovoria, že do roku 2100 už ani tie hrádze, ktoré majú postavené, im nebudú stačiť na to, aby udržali, udržali to more v tých hraniciach, v ktorých to majú no. a v im to pomáha a udržiavať práve tá, ten veľmi sofistikovaný spôsob hrádzi, ktorý majú okolo svojej krajiny. Ešte jedna vec mi napadla. Robia tieto, tieto klimatické, alebo táto klimatická zmena problémy aj pri predpovedaní počasí, že to počasie je ne, Viac nevyspýtať. Nie, že nepredpovedateľné, ale No, Predpovedť počasia, taká tá krátkodoba, tá je založená na analýze a syntéze nameraných údajov v reálnom stave a na tom, ako sú rozložené tlakové útvary voči, keď hovoríme o Slovensku, tak voči Slovensku. Ale napríklad v lete je dosť ťažké povedať, že do akej výšky až tá teplota, alebo ako, ako, aká vysoká až tá teplota bude. Hej? Mm -hmm. Máme určité, e, určité mechanizmy, ktorými dokážeme napríklad na základe teploty v tlakovej hladine 850 hektopaskalov, čo je zhruba vo výške 1500 metrov, povedať, že ako sa to asi bude premietať do e, teploty vzduchu do 2 metrov nad zemským povrchom, kde, kde teda predpovedáme napríklad maximálnu a minimálnu teplotu. Ale e, pri takomto nápore veľmi teplého pôvodom tropického vzduchu je e, veľmi ťažko povedať, či sa teplota zastaví na hodnote 30 až 34, alebo to niekde pôjde až na hodnotu 30 až 36 stupňov Celzia, alebo, alebo, ešte viac. No a potom, keď sa k nám približuje studené frontálne rozranie, ktoré v lete teda prináša búrky, tak e, tiež povedať, či pri tej búrke spadne 40 mm alebo až 60 mm, to tiež nie je veľmi ľahká vec. A kde? A či sa vyskytnú aj možno také extrém, ako bolo to tornado to, na aj. Morave, trebárs, to, to, sa, to sa, myslím, predpovedať nedá vôbec. E, to sa nedá. Samotní Američania, ktorí toto majú veľmi dobre e, rozpracované a rozriešené, tak príde ti tam SMS-ka 15 minút dopredu, ale nie, že bude tornado, ale že je veľmi potenciálne, že sa môže tornado vyskytnúť. My sme boli e, naučení, že toto, tento nebezpečný poveternostný jav sa v našich zemepisných šírkach ako keby nevyskytoval. Z času na čas sa objavili, ale oveľa menšie ako to, čo bolo minulý rok v júni na Morave. A myslím si, osobne si teda myslím, že takýchto javov môže, môže pribúdať. Ešte na záver jedna vec, e, ako dá sa odhadnúť, nehovorím, že predpovedať, odhadnúť, ako sa zmení podnebie na Slovensku. Ja som počul také veci, že e, tu budeme o pár rokov alebo možno desať ročí, tak ako je teraz v Chorvátsku napríklad. E, tak, ako je teraz v Chorvátsku, keď si tak uvedomíš, že tam majú v lete do 40, hej, keď sa to teda zadarí, nič neprší, je tam sucho, No, niektoré z tých podmienok už máme aj teraz, no. Rusova povedať, že, že ešte ešte niečo by si chcel no. k tomu. Nie, niektoré tie podmienky tu máme už už naozaj tu teraz sú. A keď si predstavíš, že sa e, môže otepliť na Slovensku o 2 až 4 stupne Celzia v tom horizonte, zhruba do roku 2100, to je ako keby si presunul komárno e, Komarno alebo Hurbanovo niekde pod Tatry, tak e, Vieš si predstaviť, že budeš mať v poprade na voľnej ploche zasadené melóny a budeš si tam pestovať melóny a papriku bez toho, aby si to musel chrániť pred tým, že ti to nejaký mraz alebo nejaký studený vzduch zlikviduje. Tatry budú biele len na starých pohľadniciach v tom prípade. No, neukončili sme to príliš optimisticky. V každom prípade ďakujem veľmi pekne za zaujímavý rozhovor. A budeme to sledovať a dúfať, že, ľudstvo, že, sme sa pomíli. že ľudstvo dostane aspoň trošičku rozum a že sa to podarí aspoň zastabilizovať. Tak. Predpokladám, že zvrátiť sa to už, už sa, to nedá. už sa to nedá. Ešte raz, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem za pozvanie.